Rusínske srdce. Program, ktorý ťa chopí za srdce. Program i z náhody 5. jubileju vyniknutia folklórneho kolektívu Rutenia. Hosťom programu je Michal Noga. Zábavu po programy odohrať vydatná národná muzika Železiar, muzika Milana Rendoša. ...28. novembra 2015 roku o 18 hodiny v Domi kultúry Zrkadlový háj v Bratislavi. Pro vece informácií www.rutenia.rusin.org.